Vítajte u môjho nového videa. Dneska si zahráme s mojím kamarátkom Ultimátkom zase. Ja viem, že už to je miliardukrát, ale to nevadí. No, chcel som povedať takto na intro, že video, ktoré sme natočili pred dňom, tak extrémne vybuchlo, za čo sme vám extrémne moc vďační. Ultimátko získal kvôli tomu 17 odoberateľov a predtým malo 10, 200 zliadnutí, čo je insane, a potom ešte aj k tomu 14 lajkov. Tak ja to video nechám v popisku tohto videa a vy si ho môžete ísť kúknuť. No, ale dneska natočíme nové video, keď sa vám táto séria tak páči. Tak natočíme nové video s Ultimátkom. What's up, Ultimátko? Čaute, čaute. Som vám veľmi vďačný za tých 225 zhliadnutí, pretože keď budem mať 25 odberateľov, no tak vám dám hociakému náhodnému hráčovi dám jeden medkit bando. Hej, je to pravda, aj mne to stále hovorí v škole, no, ale ja budem dávať 2 starter bundly za jednu vyhratú hru a jeden, keď dosiahnem 5 odoberateľov. No, a prosím ľudia, už mi dajte konečne ten odber, prosím. Už fakt som zaseknutý na 3 odoberateľoch, bro, really. Dneska som natočila jeden short z môjho trickshotu, nechám vám ho tiež v komentároch. No ale ja chcem už konečne ísť hrať bez tohto kecania. Počkaj, tak. Dobre. Neskač tu jak orangután. OK. Dobre. Môžeme začať. No a ľudia, vy zatiaľ ako sa načítame do hry, tak vyskúšajte dať odber s nohou. Ja viem, že to je divné, ale 99,99% ľudí to nevie. A som zvedavý, či to vy viete, takže vyskúšajte to. A keď vám to nepôjde, tak dajte normálne odber rukou, ako ste zvyknutí. No. A nejaký odber prosím dajte, konečne. No, a my už konečne ideme hrať, ľudia. A dneska si dáme challenge, že dáme akože challenge, že Ultimátko bude hrať only Gunblade a ja only revolver. A ešte môžeme používať katanu, medkit, subcase a tak veci. Áno, tak aj to môžeme používať, ale my budeme používať iba tieto zbrane. A typeček snajpí. Jojojoj, hlava. Tí typkovia nemajú až taký veľký level. Typečka tam leze. Bum, typečka tu strašne ranuje. Bum, bum. Dead. Nice. Ľudia, a keď vyhráme túto hru, tak sa pokúsim na jednu hru dať trickshot so snajperkou. OK, ľudia? Asi hovoríte, že hej, dúfam. OK, jeden typeček dead. Nice. A ľudia, vidíte, on používa iba Gunblade a nič iné, no. No, maximálne ešte... Nice. Maximálne ešte sight na double dash. No, iba sight, katana a medkit a také veci. Dokiaľ som si nestiel svičnú na snajperku. OK, teraz keď túto hru vyhráme, tak už naozaj sa budem pokúšať dať trickshot so snajperkou. Tento Gunblade je až moc OP. OK, snajperka, random, katana a toto. OK, ľudia, iba musím zistiť, kde sú tí pečkovia.
Ja sú typečkovia. Neviem, či sa to ráta ako trickshot, keď som dal za 70. Ale pokúsim sa znova. Keď nájdeš typečka, tak mi povedz, ja mu vyskúšam na trickshot. Bro. Už nie. Are you serious? OK. Teraz ma nechaj dať na toho typečka trickshot, lebo som to slúbil. Kámo, teraz máme win. Čo to znamená? Teraz, že už je match point. Nie, bro, ja som ti hovoril, že to typečka mi máš nechať. OK, ale Zatiaľ to... Alebo ja neviem, že či to má meniť. Ja by som si dal, že only sniper, keď ultimátko má gunblade only. OK, no tak si daj only sniper. OK. Tak poďme. A subcase a katana. Subspace stream pomajná. Akože je docela dobrá, ale to iba na odpustenie, ale aj na traf. No, hej. No, asi ste nám dali odber, aby sme mali taký dobrý lak. No, presne. Vidíte, už sa aj ultimátko toho chytá. A ja chcem, aby mi aj takto to vybuchlo toto video. Lebo 200 zhliadnutí je insane. My vieme, že rôzni inší youtuberi majú viac, ale... My sme začiatoční youtuberi. Hej, a pre nás je to docela dosť, takže... Takže dajte like a odber. Ak chcete ďalší content s ultimátkom a ak chcete, aby sme my hrali a ešte s nejakým mojim kamarátom, buď BFF, alebo proste s nejakým kamarátom, tak dajte like a odber. Keď tu bude 4 odoberatelia, tak sa pokúsim, aby si so mnou zahrala moja BFF. Takže dajte like a odber, hoši. Alebo keď chcete, tak mi môžete písať content do komentárov, ktorý by vás bavil. No a my už ideme do ďalšej hry. Týpečkovia dávajú random. Ale vyhráva Splash. OK, hoši. Sniper only. Tak. OK. Nekam sú snajpery. No. Nech ma nechajú. Nie, do keľu, ja by som mu dal headshot, ale on ma vykantroval s katanou. Potom dáš. Vidíte, ultimátko používa iba gunblade. Nie, kámo, on mal 5 HP. No, ale my sa nikdy nevzdávame. Rada, aj keď vy budete chcieť byť youtuberi, rada, nikdy sa nevzdávajte. Nikdy. Nie, hej, ľudia, ja musím dať za toto video jeden trickshot, musím. Počúvajte ľudia, ja som trickshot master. Trickshot master nemôže dať 5 hier bez trickshotu, to nejde. Nice. Ale títo typečkovia nie sú až takí slabí. Sice majú malý level, ale dosť spamujú s tým bow a tak. Hej. Ak chcete, aby som dal ľudia trickshot, tak dajte like a odber. Bro, ten bow sprostý. Aj, do keľu aj s tým. No, poriadne. Hej, toto sa s vami stane, keď naštvete ultimátka. Nechcete naštvať ultimátka. Radím vám dopredu. Že strašne spamuje s tým bowom. Ultimátko sa musí lock-in. On ma zabil zase. Že strašne spamuje. Hej, tak si dám challenge only bow. Okay, keď oni chcú byť takí spamerovia, no tak aj ja budem. Ja ich tu idem poriadne. Nie, ľudia, ja som trickshot master.
Lava? O, vlastne my sme to vyhrali. A ten Fabian hovorí, že this spam is otherworldly. Bro, kukni sa na tvoj bow. Dal som trick shot. Ľudia, vidíte, že ste dali like a odber. Že ste dali like a odber. Kokos. Týpeček nevedel, skadiaľ sa narodil a skadiaľ aké deje. Bro, really? Počkaj. Kamo, musím... Trickshot. Sorry, ľudia, som mal vypnutý na chvíľku mikrofón, no sorry. Ale Ultimatko iba hovoril, že musím dať ďalší trickshot. Čo sa samozrejme stane. Ha! Týpeček nevie, s kým sa zahráva. Kokos, takže oni idú spamovať, čo? No dobre. Tak. OK, ľudia, počúvajte ma. Ako to bolo aj predtým? Trickshot za like a odber. Bro, to sa nedá, keď spamuje s bowom, jak decko. Sorry ľudia, že som tak toxic, ale mám strašné nervy. Strašné! Hej, toto, hej, ľudia, fakt, toto video nazvem, Rage Challenge. Do zatvorky tam verí Rage, ale nie. 70? Ten... Kámo, chraň ma, mám málo, mám iba. Kde je ten spamer sprostý? Hej, bow only. Ale už ma naštvali. No, dobre. Ľudia... Aj. Ja by som si kúpil aj rád bow. Mám si kúpiť bow? Hej. Timo, teda Ultimatko, mám si kúpiť toto bow? Ultimatko. Ja mám už luk. Ale mám si ho aj ja. Mám si ho kúpiť. OK, bum. Ľudia, toto robím iba kvôli vám. Ale nie. Robím to aj kvôli sebe. Skús dať aj rankedy teraz. Ale ja som to skúšala. This party difference in skill level is too high. Jaj. OK, no tak poďme. A už si pridal tento kód? Ešte som si nakúpil tých 3000 robuxov. 2500, ale a tento kód už si použil? Čo je tu na tom billboarde? Neviem, či som ho použil, ale ešte nie asi. Dobre, koniec kecania. Dobre, presne, koniec kecania. Ultimatko ma normálne musí skrotiť. To som nevidel. Ale ľudia, za tie 3 sekundy, 2, 1, že ste dali like a odber. Mali ste dať za 3 sekundy like a odber. Musíte. No musíte, presne. Level 149 až 46. No. OK, ľudia. Vyskúšam si bow, ľudia. Ja viem, že som to dal ako challenge, ale ja iba... Som si otestoval moju zbraň. Aha, takto sa to nabíja. Bum, nabijem to. Spamery a dosť, takže oni takto. No dobre, ľudia. Oni toto už zašlo moc ďaleko. Moc ďaleko. Nie, OK. Ľudia, pokúsim sa dať headshot. 70. Takže vy chcete spamovať, čo? No dobre, tu máš slingshot. Power slingshot. Do keľu. Ten typik ale má low, no. Nie ten, ale ten druhý. Ten druhý.
Ten, čo teraz snajpil. Tak ten asi. On sa asi dohealoval. Kam ja sa neviem trafiť proste. Nevadí. OK, ľudia. Ak dáte like a odber, tak dám ďalší trickshot. OK, ja si zoberiem slingshot. I got the keys. We don't care. Kam on ma zase zabil. To sa nedá, bro. Tak si vyspamovaný. No, som vyspamovaný. Tak Bro! Hej, ľudia, vo mne to viete, jak vre? A ešte nice. Kokos. Taký... Toto nemôžem povedať na YouTube. Nemôžem, ľudia. OK, typeček si dal vlasa. Typeček sa volá Tanker. Vyzerá jak Tanker, jedine spamer. Ďalší trickshot. Bro, hej, vy ste dali like odber, že? Ja viem, že toto video má 16 minút, ale 70. Koľko za mám mohol? To si mohol zobrať medkit. Nice. Bro! To nebol trickshot ani kokos. Typečkovia, aj. Ľudia, ja nemám slov na týchto typečkov. To kebyže by som nejaké mal... Že sú spamery, kokos. Tu máš spamer, bro. Ty prostý spamer. Ľudia, sorry, že teraz budem porušovať challenge, ale... viete, no. Dávaj si ale bacha. No, vydávam. Tam bude spamovať. Ja viem. Mal si dať medkit. Ale nemám ho. Aj! Ľudia. OK, už by sme to tu mohli ukončiť. No, ale dúfam, že toto vybuchne toto video. A tak no. Tak čau.